Obnovu bytových domov by sme mali začínať od najviac namáhanej a najexponovanejšej časti celej konštrukcie domu, a to je strecha. Väčšina panelových bytových domov má plochú strechu, na ktorej je už pri vizuálnej ohliadke vidieť degradáciu materiálov, objavujú sa trhliny, čiastkové opravy vo forme záplat. Pri rekonštrukcii plochých striech naša spoločnosť uprednostňuje použitie hydroizolačnej fólie pred asfaltovými pásmi. Pri rekonštrukcii obvykle nie je potrebné pôvodné vrstvy strechy odstrániť, nové vrstvy sa aplikujú na pôvodnú strechu. Prvým krokom rekonštrukcie je zabezpečenie dostatočnej výšky atiky, ktorú treba navýšiť s ohľadom na hrúbku tepelnej izolácie. Atika sa obvykle robí z namoreného hranolu alebo nadmurovaním zdebniacich tvárnic. Nasleduje pokládka prvej vrstvy veľkoformátového expandovaného polystyrénu s obvyklou hrúbkou 60 mm. Je dôležité dbať na minimalizáciu škár medzi styčnými plochami polystyrénových dosiek. Pri pokládke je potrebné citlivo narábať s detailami nároží a venovať pozornosť styku s konštrukčnými prvkami nad úrovňou plochy strechy, najmä s odvetrávacími komínmi a výťahovými šachtami. Druhú vrstvu tvorí opäť expandovaný polystyrén o hrúbke 60 mm, ktorý sa kladie tak, aby prišlo k prekrytiu spojov medzi jednotlivými doskami polystyrénovej prvej vrstvy. Po pokládke oboch vrstiev prichádza k prikotveniu polystyrénu prostredníctvom mechanického kotvenia. Teleskopické kotvy obvykle 8,5 cm dĺžky sú osadené a následne priskrutkované až do pôvodnej vrstvy strechy. Polystyrén je povrchovo upravovaný do požadovaného tvaru, aby sa dosiahla, pokiaľ je to možné, čo najväčšia rovinatosť. Po úprave povrchu nasleduje pokládka separačnej vrstvy z mikroventilačnej geotextílie, ktorej úlohou je oddeliť polystyrén od PVC fólie. Tieto dva materiály nesmú byť v priamom kontakte, aby nenastala nežiadúca chemická reakcia, ktorá by negatívne ovplyvnila kvalitu a životnosť celej strechy. Geotextíliu je potrebné dôsledne zakladať a zabezpečiť vzájomné preloženie v stykoch jednotlivých pásov. Musí prekrývať aj zvislé konštrukcie, aby nenastalo, že fólia príde do styku so stavebným materiálom. Geotextília zároveň eliminuje trenie medzi plochami fólie a stavebným materiálom. Prichádza realizácia finálnej vrstvy pozostávajúcej z PVC fólie, ktorá sa rezaním prispôsobuje potrebným tvarom a musí byť preložená v smere spádu. Z vrchnej strany je fólia vodeodolná a z dola nahor je paropriepustná. Úlohou fólie je zabrániť vnikaniu vlhkosti a atmosférickych zrážok do nižších vrstiev strešného plášťa. Pri pokládke je opäť potrebné dbať na minimálne 10 cm prekrytie jednotlivých pásov PVC fólie. Fólia sa opäť kotví do podkladu prostredníctvom teleskopických kotiev. Kotvy sú opäť upevnené skrutkami cez novú tepelnú izoláciu do pôvodných vrstiev strechy. Fólia je po osadení kotiev zváraná teplovzdušným agregátom, čím dochádza k vzájomnému spojeniu vrstiev PVC fólie. Všetky kotvy sú tak prekryté vrstvou PVC fólie. Fólia od atiky je zásadne ukladaná opäť v smere spádu strechy. Súčasťou rekonštrukcie strechy by mala byť aj obnova výťahových šacht s ich zateplením a prípadnou výmenou otvorových konštrukcií, ako aj výmena odvetrávacích komínkov, ktoré slúžia na odvetranie zvlhnutých vrstiev strešného plášťa, a samočinných odvetrávacích hlavíc, ktoré zas zabezpečujú plynulý odťah z vetracích šácht. Samozrejmou súčasťou rekonštrukcie strechy je realizácia nového bleskozvodu, keďže pôvodný musí byť demontovaný, aby bolo možné strechu rekonštruovať. Výsledkom dôkladnej rekonštrukcie strechy je preto nielen zlepšenie hydroizolačných a tepelnoizolačných vlastností samotnej strechy, ale je celková obnova všetkých konštrukčných prvkov strešného plášťa. Dobre zrealizovaná rekonštrukcia s využitím správnych materiálov, obzvlášť PVC fólií, dosahuje životnosť až 30 rokov.